Vatra zvrchovanosti zahorela aj v Partizánskom. Prvé vatry boli zapálené pred 25 rokmi po celej krajine na oslavu schválenia deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Vtedy sa stali symbolom samostatnosti národa. Podstatný míľnik vo formovaní nášho štátu si partizánčania pripomenuli v pondelok 17. júla. Príjemný podvečer svojim vystúpením spestrili aj členovia zo spevácko-dramatického súboru Jeseň a k dobrej nálade prispela dychová hudba Veselá sedma. Vatru slávnostne zapálil primátor mesta Partizánske Jozef Božik. Prijatie deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky je mimoriadne dôležitou udalosťou v novodobých dejinách slovenského národa. A to aj preto, že o niekoľko týždňov na to je prijatá ústava Slovenskej republiky, a to 1. septembra roku 1992 a 1. januára roku 1993 svetlo uzrela samostatná zvrchovaná Slovenská republika. Tak ako si Američania stáročia pripomínajú Deň nezávislosti, či Francúzi dobitie Bastily, ani Slováci by nemali zabúdať oslavovať suverenitu svojej krajiny. Hoci ten vývoj bol na Slovensku mimoriadne turbulentný, jednoznačne ukázal, že cesta budovania samostatnej slovenskej štátnosti bola správna cesta. Tohtoročné oslavy si užili nielen dospelí, ktorí majú formovanie našej republiky v živej pamäti. Radosť mali aj deti, pre ktoré bolo zapálenie vatry veľkým zážitkom.